Správy televízie Severka. Už sa stáva tradíciou, že súčasťou Vianočného behu v Žiline je okrem bežeckých disciplín aj zimné plávanie otužilcov. Nebolo tomu inak ani na 15. ročníku Žilinského Vianočného behu, ktorý sa konal v sobotu. Sme radi, že sa môžeme zúčastniť ako doplnenie, oživenie, spestrenie tejto akcie, pričom viacerí naši plavci súčasne aj bežia, dobehnú a po odbehnutí svojej vzdialenosti si idú zaplávať. Jedným z obojživelníkov bol aj dlhoročný bežec a zároveň člen Žilinského klubu Tučniaky Miroslav Neslušan. Odbehol som 8, bežala sa mi veľmi dobre, je slnečné počasie, vysoký tlak, ako nadmieru som spokojný s behom. Trošku som sa trápil posledné 2, možno 3 kilometre a do vody idem preto, lebo som zvyknutý v zime chodiť do vody a už to je taká tradícia, že keď odbehnem, tak v rámci toho vianočného behu je toto otužovanie, takže rád do tej vody vždy idem sa trošku aj schladiť, aj trošku mi to pomôže, čo sa týka regenerácie. Žilinský klub Tučniaky existuje už 13 rokov a v súčasnosti má zhruba 100 aktívnych členov. V septembri treba začať. V septembri, keď už začína byť také postupné jesenné zubaté slnko, tak vtedy tak postupne na chvíľočku. Ale hlavne musia mať motiváciu zdravotnú, lebo naozaj po zdravotnej stránke je to veľmi prospešné. Na tohtoročnom zimnom plávaní sa zúčastnilo niečo vyše 40 plavcov, z nich bolo 10 žien. Dnes tu máme plavcov predovšetkým z klubu Tučniaky, pretože túto akciu nepropagujeme v rámci Slovenska ako celoslovenskú otužileckú akciu. Takže predovšetkým sú to naši členovia, ale okrem toho sú tu aj plavci z Rajca, z Bratislavy, z Oravy. Takže máme tu viacej plavcov, asi 10 plavcov, ktorí nie sú žilinskí, kluboví, domáci plavci. Na otužilcov čakala krátko po 12. hodine okrem slniečka aj voda, ktorá mala ľadových 0,5 stupňa Celzia a vzduch zohriaty na príjemných -5 stupňov. Väčšinou plávame na hladine vodného diela v stojatej vode. Tam je to trošku jednoduchšie aj z hľadiska technickej organizácie. Dnes, keďže vodné dielo je zamrznuté, budeme plávať dole v toku váhu. Pláva sa vzdialenosť zhruba 200 metrov. Kristína Bukovinská je členkou Žilinského otužileckého klubu Tučniaky iba prvý rok. V sobotu sa však bez rešpektu popasovala s nástrahami trate a stala sa víťazkou kategórie žien. Dneska sa plávala super, teplota bola taká akurát, kolegovia boli výborní, počasie perfektné. A prečo? Aby sme boli zdraví. Kvôli tomu, aby som spravila čosi a dokázala si niečo pre seba. Prvenstvo v kategórii mužov obhájil víťaz z vlaňajšieho roka Miroslav Neslušan. Voda bola studená, plávalo sa veľmi tvrdo, to znamená, mal som čo robiť, aby som sa udržal vpredu a už na konci mi dochádzali sily, takže ale som spokojný. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.